Rozmery nového Audi A3 sa v zásade nevymykajú rozmerom A3 doterajšej. Vidíme, že tu a tam nejaké milimetre sa dostali do plusu a dokonca jeden rozmer nám klesol, a to je šetka so zrkadlami. Nový tvar spätných zrkadiel je urobený tak, aby tie zrkadlá príliš neprečnievali cez siluetu vozidla. To znamená v hustej mestskej premávke, kde každý deň vidíme, že sú parkovacie boxy užšie a užšie, aby to bolo pokiaľ možno čo najkomfortnejšie. Pohľad. Najdôležitejšie momenty by som charakterizoval asi tak. Automatické prevodovky v novej A3 budú konštrukcie S-Tronic, to znamená dvojspojkové prevodovky. V spojení s Audi Drive Select, ak toto za príklad na aute bude tam aj tzv. Freilauf modus, čo nie je nič iné, len voľnobežka, ktorá za sebou umožní urobiť nejakú úsporu paliva v istých častiach teda jazdy. 7-stupňový S-Tronic bude spojený s predným pohonom, alebo 6-stupňový spojený s quattrom. Jedna výnimka, aj v spojení s predným pohonom, ak bude motor 2 liter TDI 110 kW, bude prevodovka 6-stupňová. To je dané konštrukciou tých dvojitých spojov, tých dvoch prevodoviek. Tá 6-stupňová má spojky v olejovom kúpeli, tá 7-stupňová suché, tá 6-stupňová znesie väčšie krútiace momenty, čiže to je dané len tým. Permanentný pohon Quattro s hydraulicky ovládanou bezlamelovou spojkou už z nižšej strednej triedy značky Audi poznáte. Elektromechanické riadenie rovnako, servotronik bude sériou. Novinkou je systém Audi Magnetic Ride, ktorý v tejto veľkostnej triede u Audi už bol, ale na modeli TT. Tak teraz sa bude objednať aj pre bežnú Audi A3 s inými druhými pohonmi než špičkovými, teda od najjednoduchších. Do 85 kW výkonu motorov bude jednoduchá dvojzná zadná náprava, na 85 kW viac prvkov. A takisto vždy vtedy, keď bude mať auto pohon Quattro, tak zadná náprava bude tá viac prvkov. Motory. Keď pozriete na ponuku motorov, tak si poviete, no, sami stali známi. Nie je to pravda, lebo známe sú na nich len objemy a pri niektorých tých motoroch, povedzme, výkonové hladiny, motory boli prepracované dosť dôkladne, dokonca mnohé sú celkom nové. 1.6 TDI a 2 liter TDI, jeden modelový rad motorov, ako to tak možno nazvať, 1.2 TFSI a 1.4 TFSI predstavuje druhý modelový rad ponúkaný v A3 a tretí modelový rad sú tie tzv. Veľké benzíňáky, 1.8 TFSI a 2 liter TFSI. Všetko toto zapadá už do tej novej modulárnej stavebnice MQB a v rámci motorov sa to volá táto dieselová stavebnica MDB, čiže modulárny diesel no custom. Je na tých motoroch pomerne veľa rôznych detailov zlepšení, nechcel by som ich tu do detailu popisovať, ale pozrieme sa najmä na niektoré ich parametre a technické zaujímavosti. Napríklad pri 1.2 a 1.4 TFSI len ľahká stavba hliníkového bloku ušetrila 15 kg hmotnosti. Čiže viete si predstaviť, že to s tým predchádzajúcim starým blokom nemôže mať nič spoločné. Dokonca bude pri A3 jeden z motorov 1.4 TFSI vo výkonovej hladine 140 koní umožňovať tzv. prevádzku cylinder on demand, to znamená valce alebo počet pracujúcich valcov podľa potreby. Je to štvorvalcový motor, ktorý v častočnom zaťažení vidíte tam medzi 1250 až 40 s otáčkami, teda keď bude treba krúťací moment niekde medzi 25 až 100 Nm, tak druhý a tretí valec sa odopínajú, prvý štvrtý valec poháňajú vozidlo a keďže len dva valce v tej chvíli v tom režime poháňajú vozidlo, tak tie dva valce pracujú efektívnejšie, pretože pracujú s vyšším stupňom zaťaženia, teda aj účinnosti motora. Motor 1.4 TFSI bude dokonca plánovaný do výroby aj ako turbo CNG, to znamená turbomotor na stlačený zemný plyn. Kombinované vstrekovanie je jednou z technických špecialít tých najväčších motorov, to znamená 1.8 TFSI a 2 liter TFSI. Vieme už, že mnohé naše motory sú vybavené priamym vstrekovaním paliva, myslím benzínové motory, priamym vstrekovaním paliva FSI. A tento motor bude mať kombinované vstrekovanie, to znamená v čiastočnom zaťažení bude do motora dodávať palivo nepriame vstrekovanie do sacieho potrubia. Pri plnom zaťažení motora zhruba od 4000 otáčok nahor bude motor fungovať na priame vstrekovanie paliva, teda priamo do spaľovacieho priestoru. Takýto systém bol zvolený, hoci je konštrukčne náročnejší, ekonomicky náročnejší výrobne, bol zvolený z jedného prostého dôvodu. Je to úspora paliva a je to úspora emisí, to znamená snaha o plnenie prísnejších emisných noriem. Audi Valve Lift,
pre vás, čo ste technicky podkutí a viete, že to je systém, ktorý má za úlohu robiť variabilné časovanie ventilov. A tento systém Audi Valve je v týchto motoroch 1.8 TFSI a 2 liter TFSI použitý na výfukovej strane. To znamená robiť variabilné časovanie nie sacích, ako by to tak prvoplánovo sa mohlo zdať, ale výfukových ventilov. Technické zlepšenia, mám tu niekoľko tabuliek, ktoré asi netreba popisovať. Sú to technické zlepšenia oproti predchodcovi, ktoré si nájdete kdekoľvek v technických parametroch, ale vidíme, že všade nastávajú zlepšenia najmä krútiaceho momentu, zrýchlenia, CO2 a podobne. Tak a tu máme 3 modely troch generácií Audi A3 v typovéde zozadu, čiže takto má nová A3 s ďalšími mototerejšími generáciami. No a toto, čo vidíte, to je akoby akási predochutnávka, to sú prvé oficiálne fotografie nového 5-dverového Audi A3 Sportback, ktoré ale, ako povedala riaditeľka divízie Audi Milena Holbeck, príde na náš trh v prvom kvartáli budúceho roka. Takže, dámy a páni, takto bude vyzerať nový Sportback 5-dverový. Možno za nové Audi A3 vám poďakujem za pozornosť.